Na kačikuj. No a najlepšie na tomto kurze bolo to, že fakt tie kočiky sú funkčné. Môžeme voziť bábiky. Voziť bábiky. No pre koho ste? Na koho ste mysleli, keď ste plietli tieto kočiky, košiky? Na moju vnúčku. Ja mám dve vnúčky, ešte budem potrebovať druhý. Teba to čaká. A ja mám tri. Tak máš čo robiť. Mám... Ty budeš mať pretrenovanú tú jemnú motoriku. A ja už budem musieť počkať asi len na pravnúčku. Ty musíš poslať fotku synovi, že už mám kočiarik, urob vnúčku. To stačí, keď pošlem nastávajúce neveste, tak bude úplne šalená. Povie, bereme sa, a keď nie, aspoň chcem dceru. Iné nič neberiem. No. Tak, ja už mám veľké vnúčky, ja hovorím, že najstaršia má 20. Mm. To už. Budem aj tiež.